týmto zlatým kombom si umývajú zuby všetci arabskí šejkovia. Možno áno a možno nie. Ahoj, toto je kanál Šťastný zúbok a dnes si umyjem zuby s 24 karátovým zlatom, teda presnejšie s 23,75 karátovým zlatým prachom, ktorý obsahuje táto zubná pasta, ku ktorej je priložená aj zlatá zubná kefka. Toto je moje poctivé homemade luxusné tiramisu, ktoré síce nevyzerá luxusne, ale chutí famózne. Kto chce recept, nech dá vedieť do komentu, ale nečakajte ingrediencie, ktoré by prospeli zdravým zúbkom. Nie, toto bola poctivá cukrová bomba, lebo áno, aj my zubári jeme cukor. A keďže mám dnes takýto deň, že sa skrátka rozmaznávam, rozhodla som si dopriať takýto prémiový pocit čistenia zúbkov. Toto je čisto Dubai Bling Bling Style. Takúto kefku má určite RITMO, alebo hoci kto nevie čo so sebou, pretože prečo nie? Už na prvý pohľad ten dizajn, ten luxusný estetický dojem, toto nie je iba nejaký produkt. O tomto môžem hrdo povedať, že je to najlepšia zubná kefka, akú môžete nájsť na tejto planéte. A to je dôvod, prečo je pozlatená. A predáva sa spolu so zubnou pastou so zlatým prachom, pretože zlato tu funguje ako prevencia proti zlému zápachu z úst, má protizápalové účinky a pridané sú tu aj proteíny, ktoré chránia zuby pred demineralizáciou. Toto samozrejme nie sú moje slova, ale slova Luca Gafforiho, produktového manažéra značky Swiss Smile a rady Dior. To znie ako Dior. Skrátka ide o to, že tu mám niečo, čo sa mi hlavne páči a popri tom sľubuje extra starostlivosť, ale ohľadom toho som sa nedopátrala k žiadnej relevantnej štúdii, takže ostaňme pri tom, že ide hlavne o vec, ktorá sa mi páči. Lebo umývať si zubky zlatom a zlatou kefkou je... No tak poďme sa pozrieť, ako si to zlaté kombo poradí s tým, čo spravilo tiramisu na mojich zúbkoch. Čas na farebné zuby! Tak toto očakávam, keď si budem umývať zúbky. Taký zlatý splash. Oh yeah. Tak, táto zlatá zubná kefka je na pohľad ako každá iná mechanická zubná kefka, proste plast. Čakala som, že mi odpadne ruka z tej váhy zlata, že toto je sakra dobrý deal kúpiť za tie prachy kus zlata a že tak potom to odnesiem do záložne, ako hovorí Norika v jednom videjku. Nenechajte sa babrať. Čo sa týka čisto odborného pohľadu na vec, tak tieto čierne štetiny sú fajnovo jemné a husté, no a presne to od mechanickej zubnej kefky chceme. No a tu je tuba s pastou a tá už má nejakú tú váhu na to, že je taká malinká. Toto rozhodne nie je pocit ako z bežnej tuby. Ale ten vrchnáček je dosť ľahký, takže váha bude v tube. Takže gulička, hrášku na kefku a ideme na to. Ale pozrite sa na tú pastu, ľudia. To mi ide vybiť oči, to zlato. Poďme umývať. Keď je toto naozaj chuť zlata, tak toto veru môže. Veľmi luxusné. Cítim bylinky, kvetinky, ako botanická záhrada v papulke, doslova. Ale ako pasta chutí naozaj dobre. Štetinky sú naozaj jemné aj k ďasnám, aj k zúbkom. S kefkou sa naozaj veľmi dobre pracuje, je príjemná na dotyk. Veľmi podobná Cura Prox kefka. Škoda, že to nemôžete cítiť, ale tá pasta to tu naozaj parádne rozvonila. Bože, toto je fakt dobré, fakt to je dobré. Na zuboch cítim nejaký prach, možno je to naozaj ten zlatý prášok. OK, ide mi plachnúť. Tak, keď som šekla výsledky v zrkadle, tak kefka aj pasta naozaj spoľahlivo a dobre vyumývali moje zúbky. Ale neviem, či toto k životu nevyhnutne potrebujem, lebo toto dokážu aj o mnoho lacnejšie kúsky. Ale je to skrátka štýl a tá pasta je fakt dobrá. Au revoir! Zlato, a dnes si umiem s pastou aj zo... Čakala som, že... Zlata... Nie, počkaj. Čo sa týka čisto